Manifestácia nie je len o prianí si. Mnoho ľudí verí, že keď si niečo prajú alebo si niečo predstavujú, celý vesmír sa začne hýbať, aby im to pritiahol. Ale manifestácia je viac než len predstava. Je to proces, ktorý zahŕňa našu myseľ, emócie, presvedčenia a konanie. A v každom z týchto krokov sa môžu objaviť prekážky. Prečo sa teda často naše zámery nedarí manifestovať? Prečo sa nám opakovane zdá, že naše priania nevedú k žiadnym konkrétnym výsledkom? Poďme sa na to pozrieť spolu. Moje meno je Pavlína a ja vás srdečne vítam v kvantovej optike, ktorá je tu pre vás, aby bola inšpiráciou k tomu, ako si vedome tvoriť vlastnú realitu. Prvý dôvod je, že často nie sme dostatočne konkrétni v tom, čo naozaj chceme. Ak je váš zámer nejasný a ak si nie ste istí, čo presne chcete, vesmír nevie, čo má pritiahnuť. Napríklad, chcem byť šťastná. Ale čo to vlastne znamená? Ako to vyzerá vo vašom živote? Ak máte len všeobecnú predstavu, vaša energia nebude dostatočne zameraná na konkrétny cieľ. Druhý problém je, že máme v sebe presvedčenia, ktoré sa s našim zámerom bijú. Ak sa napríklad snažíte manifestovať úspech v podnikaní, ale v podvedomí máte presvedčenie, že peniaze sú zlé, alebo nikdy nebudem dostatočne dobrá, tieto presvedčenia blokujú vašu schopnosť úspešne manifestovať. Vesmír bude reagovať na vaše podvedomé presvedčenia, nie len na vaše vedomé priania. Po tretie, manifestácia si vyžaduje vieru a trpezlivosť. Ak v hĺbke svojej duše pochybujete o tom, že je možné dosiahnuť to, čo chcete, vaša energia nebude dostatočne silná. A ak sa neviete zmieriť s tým, že nie všetko príde okamžite hneď, môžete sa cítiť frustrovaní a sklamaní. To môže viesť k tomu, že sa vzdáte príliš rýchlo, čím zrušíte celý proces manifestácie. Po štvrté, manifestácia nie je len o sedení a čakaní. Je to aj o konaní. Ak robíte len myšlienkové kroky, ale nie ste ochotní podnikať konkrétne kroky, ktoré vás k zámeru dovedú, manifestácia zostane len na úrovni myšlienky. Preto je potrebné začať konať minimálne nejaké malé kroky k tomu, aby ste vesmíru ukázali, že to naozaj chcete, že o to stojíte. No a posledný bod, naše obavy a strachy. Strach je totiž to najväčší blokátor manifestácie. Ak máte strach z neúspechu, obavy z toho, že sa vaše zámery neuskutočnia, tieto negatívne pocity vás budú držať v stave, ktorý bráni vašim túžbám prísť k vám. Aby sa vaše priania začali materializovať, musíte sa uvoľniť a dôverovať procesu. Ako to zmeniť? Ak by sme vychádzali z tých prvých 5 prečo nie, tak poďme to zmeniť na 5 prečo áno. Urobte svoje zámery konkrétnymi. Sformulujte ich jasne a konkrétne. Čo presne chcete dosiahnuť, aký je váš cieľ v konkrétnych číslach, pocitoch, zmysloch. Premente presvedčenia, ktoré vám bránili manifestovať. Zistite, aké negatívne presvedčenia vás blokujú a začnite ich nahrádzať pozitívnymi a podporujúcimi myšlienkami. Po tretie, verte v svoje zámery a buďte trpezliví. Udržujte si pozitívnu myseľ a vieru v to, že to, čo chcete, sa k vám aj dostane. Trpezlivosť je naozaj kľúčová. Po štvrté, kroky do akcie. Nebojte sa konať. Začnite robiť malé kroky v smere svojich cieľov. Každý krok vpred vás priblíži k realizácii vášho zámeru. No a po piate, uvoľnite strach. Prestaňte sa báť. Namiesto toho sa otvorte príležitostiam a dovolte vesmíru, aby vám poskytol to, čo ste si prijali. Tak a to by bolo v tomto krátkom videu všetko. Verím, že vám to pomohlo, že sa vám video páčilo. Poprosím like, možno milý komentár a prajem vám krásny deň plný manifestujúcich nádherných zámerov. Majte sa krásne, ľúbim vás, vaša Lina.